Dneska ráno som počúval Vatikánsky rozhlas a s prekvapením som zistil, že toto vysielanie jednoducho ako facka vysvetľuje príčinu, prečo sme boli spolu s mojim bratom vylúčení z rádu svätého Bazila Veľkého. Nespravodlivo vylúčení. A neplatne. Keď mních alebo mníška s večnými sľubami svojvoľne opustí monastýr a dlhú dobu sa zdržuje na neznámom mieste s cieľom vyhnúť sa poslušnosti svojim nadpredstaveným, predstavení spolu s Rímom čakajú 12 mesiacov. Keď sa ani po 12 mesiacoch nevráti do monastýra, je vylúčený takýto mních alebo mníška zo spoločenstva mníchov a mníšok. Rím vystaví dekret takéhoto znenia, že keď ju alebo jeho uvidíte a zistíte, kde sa nachádza, tak mu oznámte, že je vylúčený z mníšskeho rádu. To je stará prax kongregácií v Ríme. Takto nás to učili na kanonickom práve v Ríme v 90. rokoch 20. storočia. A keďže je to najbežnejší spôsob, ako mnísi a mníšky utekajú z monastyrov, a keďže je to takýchto prípadov je stále viac a viac a viac, Svätý Otec 19. marca tohto roku oficiálne vložil túto starú prax rímskych kongregácií do kanonického práva. Popočúvajme teraz, čo o tom hovorí Vatikánsky rozhlas. Vatikán. Communi Svita pod tímto názvem byl dnes zveřejněn nový dokument papeže Františka, schválený 19. března a vstupující v platnost o necelý měsíc později. Týká se propuštění členů z řeholní společnosti, jehož důvodem se nově může stát rovněž více než 12-měsíční neoprávněné vzdálení z komunity. Dokument tak mění kánon 694 kodexu kanonického práva. V jehož prvním paragrafu se vypočítávají činy, které sami o sobě vedou k propuštění z řeholní společnosti. Doposud se zde uvádí notorický odpad od víry a uzavření manželství. Nyní přibude nezákonná nepřítomnost v řeholním domě po dobu delší než 12 měsíců s úmyslem vymanit se z moci představených. Kanonické právo v takové situaci řeholním představeným nařizuje, aby dotyčného starostlivě vyhledali a pomohli mu, aby se vrátil a vytrval ve svém povolání. V posledních letech se množí případy řeholníků a řeholnic, kterých se navzdory veškeré dobré vůli nelze dopátrat. Já, otec Goraz Andrej Tymkovič, spolu so svojím rodným bratom, otcom Jozafátom Vladimírom Tymkovičom, jsme bazilianskí mnísi s večnými sľubami a sme grécko-katolíckí kňazi. Žili sme a modlili sme sa, spovedali a všakovakým spôsobom vykonávali pastoráciu veriacich v bazilianskom monastýre v Prešove na Vajenského ulici číslo 31. Až jedného dňa prišiel predstavený spolu s dvoma svedkami a každému jednému z nás dal papier od otca protoarchimandrita z Ríma, v ktorom sa píše obsah asi takéhoto znenia. Keď zistíte, kde sa nachádzajú a uvidíte ich, oznámte im, že sú vylúčení z rádu svätého Bazila Veľkého. Keďže tento papier nemal adresáta a nemohol mať ani adresáta, pretože keby mal adresáta, bolo by jasné, kde žijeme a kde bývame, že sme stále v monastýri. Tento papier nemal konkrétne uvedenie viny, preto každý dekret takého znenia je neplatný. A navyše mal 1 rok a 2 mesiace starý dátum.
Keby sme takýto dekret uplatnili v praxi, že by sme odišli z monastýra, v ten deň by naše vylúčenie nadobudlo oficiálnu pravoplatnosť, pretože by bolo jasné, že sme najmenej rok a 2 mesiace nezvestní mimo monastýra. Keďže tento dekret nemal správny dátum, nemal uvedenie konkrétnej viny a bol bez adresáta, požiadali sme telefonicky Rím o vysvetlenie. A namiesto vysvetlenia nás Rím odovzdal svetskej moci, svetskému súdu. Okresný súd v Prešove po roku nariadil, že keďže nie sme vraj mnísi, musíme do 3 dní opustiť monastýr. Tento svetský rozsudok bol nespravodlivý, jednak preto, že civilný súd nemôže a nie je kompetentný riešiť otázky náboženské a navyše v čase, keď sme boli a dodneska sme nie raz, ale 7-krát odvolaní na pápeža rímskeho. Napriek tomu, že tento rozsudok bol a je nespravodlivý, je požehnaný, pretože vďaka tomuto rozsudku je jasné, že monastýr sme opustili až 3. augusta roku 2008 a že v čase vystavenia týchto dekrétov o našom vylúčení sme boli a žili a modlili sa a vykonávali pastoráciu v monastýre otcov Baziliánov. A neboli sme nezvestní. Preto tento rozsudok je blahoslavený. Tento rozsudok dokazuje, že dekrét od protoarchimandrita je neplatný. Tento rozsudok dokazuje, že sme do roku 2008 žili ako mnísi v baziliánskom monastýre. Dokazuje, že sme nevinní. A následne sme 3. augusta roku 2008 na základe donútenia civilného svetského súdu pod hrozbou 5 rokov väzenia sme opustili Prešovský baziliánsky monastýr a teraz už 11 rokov sa hlásime na úrade práce. 11 rokov píšeme svätému otcovi urgencie 7 odvolaní, na ktoré Rím do dneska vôbec nereagoval. 11 rokov píšeme urgencie o prijatie do pastorácie košickému biskupovi Chauturovi, čo tiež zostalo dodnes bez relevantnej písomnej odpovede. A 11 rokov dúfame v pomoc Božiu. Do svojho vlastného prišlo a jeho vlastní ho neprijali. Ak mňa prenasledovali, budú prenasledovať aj vás. Blahoslavení hladní a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Rodní bratia, otcovia Tymkovičovci, ako dvaja svedkovia z Biblie vstúpili už do histórie cirkvi, pretože v knižke otca Atanáza Pekara o histórii cirkvi Zakarpatia sa píše, že protojumen
Vladimír Sedláček počas svojho protoihumenovania urobil dva hrdinské činy. Poprvé sa mu podarilo vyhodiť dvoch zloduchov z monastyra, a to, ako sa tu vyslovene uvádza, v auguste roku 2008. A podruhé, že vybudoval cerkov v Krásnom Brode.